Rešpektujú ju filmové hviezdy. Vystavuje po celom svete, vytvorila desiatky filmových plagátov, obalov platní a kníh. Legendárna fotografka Zuzana Mináčová je osobnosťou slovenskej fotografie. Osobnosťou slovenskej fotografie je priekopníčka modernej slovenskej a českej fotografie Zuzana Mináčová. Okrem pravidelnej spolupráce so svojím synom, režisérom Matejom Mináčom a vnukom Davidom už viac ako 50 rokov na festivaloch zaznamenáva filmové hviezdy. Mama výlučne hovorila na americké hviezdy slovensky. Pomáhala si všelijakým spôsobom, napríklad fotila Redforda. Mama mu povedala, vystri sa, keď sa nevystrel, tak ho buchla poriadne do chrbta. On sa vystrel a povedal, že posledný krát ho takto uderila jeho mama. Ona má také obrovské vyžarovanie na tých ľudí, že všetkým je sympatická, všetci ju milujú. Ona si zažila strašné veci, cez tú druhú svetovú vojnu, potom cez komunizmus. Nebála sa tej autority, nebála sa tvoriť. Tým, že ona sa nikoho nikdy nebála, tak mi sa to hrozne páčilo. Cez ten objektív fotoaparátu sa všade dostala. Andrea Šubadová, RTVS.